Vážený pán riaditeľ. Milí študenti, ich rodičia, milí... priatelia školy. Je mi veľkou cťou, hoci s ťažkým srdcom privítať vás tu. Drahí naši žiaci, pomaličky prekračujete prah dospelosti a my by sme... Dobre. V živote človeka sú rôzne udalosti. Napríklad tie, ktoré si pamätáme krátko alebo vôbec, a tie, ktoré sa nám v pamäti uchovajú dlho alebo navždy. A ja si budem navždy pamätať túto triedu, oktávu A, s ktorou sa dnes lúčim a budem im pripíjať pripínať zlaté stužky. Zelené. Ty brďa. Oni mi rozdrolili kriedu do kapelky. Na kabinete, áno, ty. Na kabinete mi zaškrtali v mene koncovku ová a nechali tam iba Rex. Ale čo je na tom najhoršie? Tak veľkými písmenami k tomu pripísali Tyrannosaurus. Rex, ova, fuč! Vyzerám ja ako Tyrannosaurus Rex? Ako vidím, zábava sa už začala. No dobre, priateľe. Že za tých 20 rokov som si myslel, že už mohli by vysvedať niečo lepšie. To si šlo ešte krátko. Za tie roky sa vôbec nič nezmenilo. A to nehovorím len o platoch. Pekne zdvihnite poháre a pripite. Je to v poriadku.